Nazdravte a vítajte u ďalšieho videa. Toto video sa späť vrátime k Geometry Dash. Áno, túto hru vážne najdím, ale čo by som pre vás neurobil? No, neurobil som pre vás to, že skončím z bostu. Ale to dáme preš, papa. A my ideme zase k Geometry Dash, takže určite ste očakávali druhý video, možno, neviem. Ale už ste sa jeho dočkali, tak sme tu. Je to super, že? No, takže tá hra je o tom, že zbierate guličky. Veľmi zábavné. Ale keď sa Gufo, hej. Jo! Už ste vyhrali. Keď mi pôjdete rovno do huby, tak ste to vyhrali. Teraz ste to vyhrali. Gratulujeme, vyhrali ste to, išli ste mu do huby, to je super, vyhrali ste to, je to vaše. Áno. Išli mu do huby, jo, sme tam. Zase ste vyhrali. To padáčeka si nevšimajte, vyhrali sme to. OK, prestaňme robiť vlosky, poďme do hry. Sania, Imba, Santa je na 9. mieste. Musíme ísť rýchlo za Santom. Santa, kde si? Čo dostanem pod stromček? Obama, ty si taký istý. Jo, dostal som Obamu pod stromček. Užil som si to s ním. Polande. Zavináči. Polandajn. Hero. Andreas. Jasno, to som Andreas. Hero Andreas. To heroín. To no. Bereme si guličky. Jak jsem balón. Mami. Nalej. A prava, ja som ho nakrmil. Nie, ja som ho nakrmil. Co chceš so mňou? Už ti nedám. Gogo! To určite není fake. Musíme ho nakrmiť. To vôbec nebol fake. Poďme za Goga. Už som sa stal Gogom. Vidíte, aký som dobrý Gogo? OK, toto bude všetko pre tento diel. Ja viem, že to bolo trochu bláznivé a že to skoro nebolo o ničom, ale keď chcete ďalší diel, dajte like. Ja sa s vami lúčim a teším sa na vás v ďalšieho dielu. Čus!